Takže čaute, ja som Kirtav a vítam vás u prázdninovej série z hry Minecraft. Za kamerou som trošku hral, ako už môžete vidieť. Tu, čo som mal veci, som si preniesol a postavil som si tu taký základný domček, ktorý z toho tu možno nejaká krčma bude, alebo čo ja viem, niečo iné. Tu som si postavil takýto most. Tu mám pole, krávy som si musel urobiť. Sugarcane pole, most, to si všetko ukážeme. A už mám aj enchant, zaenchantoval som si tento krompáč a tento. Dobre. Tento most vyzerá nejak takto. Tak. No a... čo to bolo? Spadol sem zombík. Tam je. Počkaj, creeper. Potom no creeper. Poď. Fuk do vody. No. Ty si taký zlatý, že nevybuchuješ po vode. Ako vybuchuje vode, ale neničí. Prečo si na moste? Ku mne! Dobre, je dole. Tak, tu máme uhlie. Mám nejaké peci. Už som z toho niečo povyberal. Tu mám jednoduchý domček. Tu mám daný kameň. Vypečený kameň. Drevo z mojej stromofarmy, čo som stavial si. Tu je nejaká hlina, tu je nič, tu je nič. Tu sú blbosti, tu je nič, tu máme nejaké tieto veci. Máme 22 diamantov, 3 som minul na tento krompáč a 2 na enchanting table. Našiel som aj portál k drakovi už. Robil som to za kamerou, zabíjal som endermanov a vypúšťal som oka. Tu máme nejaký postaviť hrad. Na ďalší drevo. No. Tak ale ja by som sa už mohol ísť vyspať. Dobre. Tak sme sa vyspali. Tento most popričuje takto. Nevidel som, či ho mám staviť akože rovno. Alebo zavočiť. Tak som dal, že zavočíme ho, no tak. Ahojte prišeri. Au, si ma podpálil, no nehambíš sa. No nehambíš sa. Som hor. Né, ja zomriem. Kde si som sa? Ochrana. Tam je dobrý život. Tam je kostý vec. Dobre, nejak musíme rýchlo ujsť. Tak tu mám stromofarmu. Čo som si urobil? Tu nejaké drevo mi ostalo. Tak. Rastie to celkom rýchlo, ale som už tu pre chvíľu. No tu sa zaujíma postaviť nejaký domček. Tak, tu máme veci nejaké, súťaženia, vyhodíme to. Dobre, a teraz... Dobre. Teraz sa vrátime domov a ako už neviem, čo budeme presne robiť. Prasco, čo tam robíš? Tak. Opa. Ďakujem ti za mäsko.
A kde máme toto? Tu. Tak. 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 Ešte tento šíp. No, tieto dvere sú také šitné. Už som si urobil aj tu takú podlahu. Taký jednoduchý domček proste, no. Tu mám nejaké pece. Dobre. Čo ja viem, máme level 3, takže budeme si niečo enchnúť. Čo si enchneme? Toto. Trojka. Neprestrelnosť. Môže byť. Tento strom by mi treba zničiť, lebo to je idiot strom. Leto máme postarané, takže nemusím až tak veľmi. Vyrábať to jedlo a to len nejaké krávy 4 či 5, či koľko to má, 4. Prečo zase creeper? Ne. Ak mi zničíš most, ťa zabijem. Nezničil si ho. Keby som to vedel, nechám ťažiť. No svola. No. Je to strom, nejak musím zničiť. No a tu by som si chcel urobiť... Toto všetko vyrúbem. A čo ja viem? To by som si tu nejaké hradby postaviť. Tieto most zničím. Postavia sa tu nejaké veže. Múry. Tu som si niekde postaviť aj sklad. No neviem kde presne, lebo to je dosť malé tu. Treba mi to vyrúbať, aby som vedela, aké tu je veľké prostredie tu a čo ja viem, čo ešte. No čo, nevyskočíš hore? No. Tu rúbať nechcem. Vajíčka, Nič. Tu hore rúbať nebudem. No neviem, kde ten sklad postavím. Ja si myslím, že keď... Kde to urobiť? Ja si myslím, že túto takto zarovnám. A tu sa postaví sklad. Už mi dochádzajú zásoby jedla. To nie je dobre. Dobre, a budeme pokračovať v ďalších hrách. Na tomto singli. Prázdninová séria Minecraftu. Neviem, či budem hrať aj niečo za kamerou, alebo nie, neviem. Ale asi ten sklad začnem stavať, jak budem natáčať. No a potom sa uvidí. Tento je diamantový, tento je krajší. Tu sa mi páči toto okolie, hľadať všetko. Dobre, čaute.